V utorok sa v Poprade začali zápisy budúcich prvákov, ktoré potrvajú do štvrtka. Kvôli zvyšujúcemu sa počtu odkladov mesto prichádza s novinkou. Základná škola Jarná ponúka rodičom možnosť otvoriť v budúcom školskom roku tzv. Prípravný ročník. V Poprade prebiehal zápis 9 základných školách. V školskom roku 2017-18 čakáme, že do škôl nastúpi okolo 490 detí. Takto vítali žiaci svojich budúcich spolužiakov. Som sa veľmi tešila, už sa tešíme aj do školy. Trošku som sa aj trošku bála. Zatiaľ zapisujeme priebežne. Sú deti tak ako každý rok, sú šikovnejšie, niektoré potrebujú si ešte niečo docvičiť, ale je to v poriadku. Učiteľky hravou formou zisťovali vedomostnú úroveň detí. Väčšina predškolákov smelo a hravo zvládla svoju prvú dôležitú skúšku. 1, 2, 3, 4, 5. No museli počítať, koľko je ovocia. Ja som mala vedieť písmenka. Sme museli dávať k ovociam čísla. Tento veľký deň bol možno viac stresujúci pre rodičov, ako pre ich ratolesti. Je to niečo výnimočné, pretože vlastne z babetka sa nám stal už veľký školák, ktorý sa do školy veľmi teší. Divadielko to krásne dalo, uvoľnilo atmosféru, takže fajn. Z roka na rok pribúda odkladov povinnej školskej dochádzky. Preto mesto ponúka rodičom možnosť zapísať svoje dieťa do prípravného ročníka. Tak vlastne v rámci školy ich pripravujeme na úspešné zvládnutie prvého ročníka. Je to rozdiel proti nultému ročníku, lebo do tohto ročníka sa nedostanú deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Teda naozaj len, ktorí majú určitý handicap, a to chceme odstrániť. Dôvody odkladov sú rôzne. Ide napríklad o poruchy pozornosti, slabú sústredenosť, poruchy správania, výslovnosti či prílišnú hravosť dieťaťa. V tej materskej škole je to viac zamerané na také hravé aktivity a venujú sa tam samozrejme pani učiteľky aj tomu rozvoju, ale v prípravnom ročníku už je ten režim taký viac školskejší, aj keď je tam priestor na oddych. Je len na rozhodnutí rodičov, či takúto možnosť využijú. Mali sme takéto detičky, kde rodičia zvažovali vlastne odklad školskej dochádzky alebo z nejakého dôvodu teda je tam odporúčanie od psychológa. Ak bude záujem, samozrejme chceme v tom pokračovať, lebo je to ústretový krok pre rodiča. Ak nebude záujem, tak je jasné, že nemôžeme zbytočne takéto ročníky otvárať. V tomto školskom roku pre odklad nenavštevuje prvý ročník 62 žiakov z približne 500 zapísaných.